Včera som si listoval katolícke noviny a jeden článok alebo jednu dvojstránku som prečítal celú a tam písali recenziu na neviem, či je to činohra alebo muzikál Ježiš z Montrealu. Si to prečítajte, ak čítate katolícke noviny. A celý ten príbeh, podľa toho, čo som čítal, sa odohráva na pozadí toho, že katolícky kňaz sa mu zdali tie pašie, toto bolo, čo sme teraz počúvali, rutinné, také nudné. Ináč už som počul na túto činohru alebo na tento muzikál, alebo čítal skôr na sociálnych sieťach všelijaké vyjadrenia, ktorých som si nevedel urobiť názor, lebo väčšinou mi to prišli takí tí katolíci, ktorí sa na všetkom, alebo kresťania, neviem, či to boli zrovna katolíci, čo sa na všetkom pohoršia. Viete, všetko je... Všetko je zle, oni sú dobrí. To sú takí tí kresťania katolíci. Všetko je amorálne. Ja nehovorím, že na tento muzikál alebo činohru by som išiel podľa tej recenzie. Podľa tej recenzie by som nešiel, ale zase pohoršovať sa. Dobre, ale nie o tom som chcel hovoriť. No ale tomu kňazovi sa stali už nudné pašie, hej, že už ich možno roky počúval, hej, také fádne, také rutinné, hej, že už také rutinné, že to nebaví, hej, že už to je také proste. A chcel to oživiť. A on to oživil aj takým tým divadelným stvárnením a obsadením. Ani vám nepoviem, koho tam všetko poobsadzoval. Hej, za. Nejako ten príbeh prebiehal a tak ďalej. Hej, aby to malo nejaký zmysel. No ale to, čo sa mi naozaj zdal akože dobrý nápad kňaza, ktorému sa zdalo niečo rutinné a chcel to oživiť, hej, to je už dobré, už tento úvod sa mi dobrý zdá, že v živote je niečo rutinné a rutina nie je dobrá, lebo vás môže viesť k skostnatelosti. A ak niekto nebol rutinný, tak to Ježiš Kristus, že akože mi nepríde ten jeho príbeh rutiny, hoci nám sa to tak už môže javiť, aj dnes, aj neviem ako celkovo, že niekedy sa môžeme dostať do toho, že ak sme tí kresťania, ktorí toto počúvame dookola roky, tak sa nám to už môže zdať, ak možno nevieme, alebo nemáme toho ducha, ktorý by nám to nejako dával tak čerstvo. To je ten Boží duch. Hej. Boží duch je preto potrebný, aj, lebo nám tie isté veci vie vždy dáva čerstvo, ale nemusí to vždy byť, ale nemusí mať na to aj srdce pripravené. No. Takže ono je to z tohto pohľadu dobré, že nechcem, aby tie veci boli fádne, hej, aby boli. Aby bolo. Aby bol kostol. Aby bol, hej, aby sme boli. Hej, že... Tak toto nie som presne ja, hej, ktorý rieši veci, aby boli. Príde mi to nebezpečné. Nebezpečné robiť Božie veci, aby boli. Že je to nebezpečné. Skostnatelosť je vždy nebezpečná. Hej, vedie k smrti. To je smrť. Hej, to je smrť. Preto oživovať je niečo krásne. A Boh, akože zase, rozumiete, ono, ten príbeh Boží, on je oživovaný vždy. To ja tam nemusím v ňom byť. Hej, toto je ten problém. A viete, v čom je ten problém, že ja v tom nemusím byť? Prečo vlastne ten kňaz to chcel oživiť? No, stalo sa mi to na hodine náboženstva v našej škole na prvom stupni, nepoviem, ktorej triede. Som tam vošiel, hej, a také dievčatko plakalo a také emócie, to sú také zlaté dievčatka, oni majú také emócie. Hej, to je také milé, ja ich mám rád pre tie emócie, lebo oni nie sú rutinné. Tam sú vždy nejaké emócie, keď vojde, máš vždy nové. Hej, a to je taká sranda. Ja sa na tom nie, že bavím, ako ja mám tie dievčatka rada, je to také milé. Sú tam aj chlapčekovia na tom náboženstve, ale oni sú trošku bez emócií. Oni sú takí rutiny. No a tie dievčatka nie sú rutinné, s emóciami vždy. No a mali tam takú emóciu, lebo pani učiteľke sa zdalo, že vyrušujú, a tak dievčatka presadila. A im sa zdalo strašne nespravodlivé, lebo oni vlastne nevyrušovali. Oni sa len na seba pozreli, ale pančelka to už nezvládla. Tak oni mali z toho emóciu a plakala tam, lebo pančelka jej povedala, že dokedy sa nepolepší, tak bude sedieť s nejakým chlapcom a nevráti sa k tomu dievčatku. No. A bolo mi aj trošku ľúto toho dievčatka, on plakalo a stalo sa mu to nespravodlivé. Tak hovorím, vieš čo, moje zlaté, však po hodine vyjde ma pančelka kabinet. Zaklopeš jej na kabinet, dáte jej otvoriť dvere a povieš, pančelka, bolo to takto, nebolo to úplne spravodlivé, môžem sa vrátiť. Ona sa na mňa tak pozrela takými očami, ona, a to dievčatko hovorí, pán farár, ale ona nemá mäkké srdce. A hovorím, bingo, vidíš to, bingo, ty si trafila do čierneho, úplne. Aha, chápem, nepôjde to, máš pravdu, ona fakt nemá, to nepôjde, to sa ja som naivný. Ja som reku naivný. A presne o tom to je.
nemáme mäkké srdce. Preto budeme musieť trpieť. Akože nehovorím, že pánčok pravím veľa utrpenia, to som nechcel povedať, ale toto je jeden z tých skutočností, viete, dnešný deň je o utrpení, o umúčení a tak ďalej. Passion, pašie, to je to umúčenie a umúčenie a krv a ďalšie umúčenie a ďalšia krv a ďalší byť a ďalšie trny a neviem čo všetko. Hej, hoci to už môže byť pre nás fádne, ale má to zmysel, hej, aj vidieť ten príbeh Ježišov umúčenia. Ak budete dneska večer chcieť pozerať televízora, veď sa je Veľký piatok, zapnite si TV Lux, tuším, že tam pôjde to passion, to umúčenie toho Mela Gibsona. Je to veľmi dobré, podľa mňa tiež také nerutinné, také fajn a človeka to vťahuje do toho umúčenia, až možno ho to rozplače, alebo niekedy musí prepnúť. No ale k tomu zmyslu umúčenia, prečo je? Viete, to je ten zmysel, že prečo my tu oslavujeme deň, ktorý je deň veľkého umúčenia, veľkého utrpenia. Kláňame sa umúčeniu, my sa kláňame krížu, takže sa kláňame utrpeniu. Preto, lebo skrze utrpenie naozaj nám mekne srdce. Úplne vážne. Ale to nemôže byť hociaké utrpenie. Viete, ktoré? Keď sa dostanete do choroby, kde vám už ide o život. To je najlepšie. Že neviete, či ho prežijete. Tie sú najlepšie. Tam mekne srdce. To nejako človeku dáva čosi. Preto, viete, tá generácia mám starého otca, ktorý má veľmi mäkké srdce. Lenže on prežil druhú svetovú vojnu. Doslova prežil. On rozpráva 1500 krát taký príbeh, ako sa schovávali, lebo nechceli narukovať niekde v hore a išiel na vodu do nejakej studni alebo do nejakej riečky. A keď išiel na tú vodu, vidí nemeckí vojaci. No len vďaka Bohu ešte ho nezbadali. Tak sa rýchlo skryl za strom. No a keď bol skrytý za strom, ktorý bol hrubý, tak prešli nemeckí vojaci. Keby ho boli našli, je mŕtvý. Čiže rozumiete, že nemusel byť chorý, nemusel trpieť, aby sa dostal na úroveň života a smrti. Čiže tá generácia, ktorá má 100 rokov dnešná, tak oni prežili obdobia, keď prežili vojnu, to Ukrajinci teraz prežívajú, alebo tam v Gazi, že oni nevedia, že či ráno nepôjde nejaký dron bomba, že či oni prežijú. Rozumiete? Čiže oni sú na úrovni života a smrti. My to nie sme. My sa pomerne bezpečne cítime, aj keď niekto si tu vymyslel, že nejaký Čečenec tu nás má ohrozovať, neviem, či ste boli nejaký policajtov dneska, hej, že neviem, či viete, tam z toho Ruska, či čo to súvisela, to sú blbosti, hej, my sa tu cítime pomerne akože bezpečne, hej, my žijeme bezpečnú sféru, kdežto ľudia, ktorí sa ocitujú vo vojne, tak to ich strašne ničí. A nechcem povedať, že ich to aj vychováva, ale strašne to vychováva. Hej. Keď vidím starého otca, ktorý prežil vojnu, tak jednoducho jemu to veľa dalo. Lebo sa ocitol na úrovni možnosti života a smrti. Dnes, keď nemáme vojnu, tak choroby, hej, rakoviny, infarkty, mozgové a neviem ešte všetko. Ja som, keď som mal to srdce, hej, tak sa dostanete na úroveň života a smrti a teraz vás to neskutočne vychováva a vychováva to, že vám mekne srdce. Ono vám môže asi aj tvrdnúť, ja neviem, hej, asi. Súdim to trošku podľa seba, že človek sa po takej chorobe stáva lepším, citlivejším, vnímavejším. A viete, ono je to presne o tom, že tie deti majú mäkké srdce. Mnohé deti majú mäkké srdce a preto vedia povedať, pán farár, ale veď sa pozrite na to srdce. Viete, on ho tak popíše, to srdce, tak vám popíšu niektoré deti srdcia aj rodičov, aj, že to je neskutočné. Že to je neskutočné, hej, že jak je to možné? Lebo mäkkým srdcom vy viete, aké má kto srdce. Keď máte mäkké srdce, vy to viete, ale keď nemáte, vy to neviete, lebo vami neprechádza ten stav srdca. Mäkkým srdcom prechádzajú veci, prechádzajú. Keď máte mäkké srdce, vám prejde stav srdca niekoho. A potom viete, aké má srdce. Ale keď ho nemáte mrké, tak to neprejde, takže vy neviete. Vy to viete nejaké charakterové vlastnosti ocitnúť a neviete to tak trefne popísať, neviete to tak trefne povedať. Neviete to tak odhadnúť ako deti. Ježiš to jasne povedal, že ak nebudete ako deti, tak vy nevojdete do Božieho kráľovstva. Čiže ono sa nedá, on to k deťom prirovnal, lebo presne na toto myslel, že jednoducho, ak vy nebudete mať také mäkké srdce, vy nemôžete byť v Božom kráľovstve, ono môže byť okolo vás, ale vaše srdce tam nedokáže vstúpiť, respektíve to Božie kráľovstvo nedokáže prejsť cez to srdce. A aby to Božie kráľovstvo dokážalo prejsť cez to srdce, tak musíš trpieť. Dneska som to čítal, alebo modlil sa, keď máme teraz tú Luizu Picaretu, to sú také. To je tiež dobré, hej, ak chcete nejaké prečítať si o umúčení, tak je to táto Luisa Picareta, to sú tie hodiny, to 24 hodín, umúčenie Ježiša Krista. A dneska som čítal takúto vec pri tej Luize, neviem, ktorá to bola hodina,
Ale bolo to presne z týchto paší, tam bolo to eke homo, hľa človek, v tej časti to bolo. A potom kričali, že ukrižuj ho, hej, on ukázal, že hľa človek, ten Pilát, a ukrižuj ho. A toto je už taká ale ťažká mystika. Tiež to utrpenie, ale potvrdzuje to moja slova. A tá Luisa Picaretta v tých svojich mystických pocitoch, hej, tu sa aj pocity, to sa ocitne v tom, hovorila, že ale aj ja som kričala, ukrižuj ho. Ale aj svätí kričali, ukrižuj ho. Ale aj anjeli kričali, ukrižuj ho. Ale všetci ukrižali, ukrižuj ho. Lebo keby ho neukrižovali, máme smolu. Všetci sme zatratení. To je to katolícke slovo, veľmi ťažké. Nebolo by zadosť učinené. A tak tam písalo sa v tej knihe, že Ježiš mal dva prúdy hlasov v srdci, ukrižuj ho. Jeden to, ktorý túžili po jeho ukrižovaní, aby neskončili v pekle. A druhý tí, ktorí to kričali z nenávisti, lebo skončili v pekle. Je to ťažká mystika. Ale viete, ja nechcem povedať, že mám utrpenie rád. Ja mám rád zmysel utrpenia. Lebo vidím, že bez tejto skutočnosti sme my stratení. Nielen, čo sa týka Ježišovho utrpenia, ale čo sa týka vlastného. Ono samotné utrpenie robí ešte jednu vec, takú dôležitú. Možno si to na sebe vyskúšali. Ja to mám trošku odskúšané. Naozaj, keď vás niečo bolí, tak ono to má istú etapu. A ono to musí aj prebolieť, aby sa niečo zahojilo, hej, aby niečo prešlo po operácii. Musí ísť čas. A ono sa, keď to prebolí, tak sa to zahojí. Čiže tá bolesť bola účinná, prinášala ovocie. Ovocie zahojenia, napríklad. Musí to prebolieť. Ale to prebolenie má istú etapu, istý čas, istý úsek. A keby to neprebolilo, tak sa to nezahojí. A presne ono je to utrpenie. Niekedy musí prísť a prebolieť, aby sa očistilo čosi, aby sa očistilo. A ono, kým to sa neočistí, tak to bude bolieť. Tak ma to bude kváriť. Tak možno budem ako v lise. Tak možno budem ako vo zveráku. Ale to je dobré. To je to. Viete, ono... Ježiš hovorí, to sú iní mystici, že niektoré utrpenie nemôžeš človeku zobrať. Ani mu ho neber. Pretože on ho potrebuje. Pretože jemu by to potom neprineslo ovocie. Ty mu zoberieš ovocie. Ty mu neber ovocie života. Ty mu neber to utrpenie. Nehaj mu. To si musí on odniesť. To ako ten Ježiš. Hej, že veľmi mu nikto nepomáhali s tým utrpením. Vidíme tam nejakého Šimona Veroniku, mystika, hovorí o nejakých anieloch. A ten Ježiš, ako keby aj chcel, aj musel, ono je to tak trošku, aby ten mechanizmus, viete, ono existuje nejaký mechanizmus, či je ten mechanizmus ten najlepší možný, o tom ja nechcem dneska filozofovať, ale ten mechanizmus utrpenia sa stal najlepším možným na to, aby sme boli dokonalí. Najlepší mechanizmus našej dokonalosti alebo nášho zdokonalovania je utrpenie. Nič nás tak nezdokonaluje ako utrpenie. To je najlepší mechanizmus. Vyšší mechanizmus nie je. A preto trpíme. A preto máme diagnózy. A preto je aj vojna. A preto je hlad. A preto je tu niekedy vírus. Preto to všetko je. Samozrejme, my ľudia, čo robíme pri utrpení, čo sme robili pri víruse, no búrili sa. My sme to mali objať. Úplne vážne. Úplne vážne. To není dobre, tá naša vzbúra. No ale kto sa dokáže pri utrpení nebúriť? No Ježiš Kristus. On sa nebúril. On to bral na seba. Lenže on mal mäkké srdce. A cez to mäkké srdce on chápal utrpeniu. Viete, kto chápe už utrpeniu? Kto má fakt mäkké srdce? Ale to už musí byť fakt mäkké srdce. Lebo ten chápe a ten človek vie, že ono mu to bude srdce ešte viac zjemňovať a on bude ešte vnímavejší, citlivejší, dokonalejší, čistejší a taký, ako by som to povedal, žiteľnejší sám pre seba. Utrpenie nás robí žiteľnejší. Viete, ja viem, že utrpení môžem získať nejakú diagnózu alebo utrpení možno získam nejaké následky. OK, tele, somaticky áno, možno niekedy aj na psychike. Ale bytosne mi utrpenie dokáže dať niekedy taký stav, v ktorom už chodím, čo som ani nepoznal, že existuje. Naozaj, ja teraz hovorím trošku zo svojej skúsenosti. Hej.
Pre toto ja utrpenie nehovorím, že si prosím alebo sa zamodlím, ja na to nemám. Ale keď príde, tak sa snažím toto. Už naozaj. Hej, potom, ako som bol tak ťažko chorý, tak odtedy mám tento postoj k utrpeniu a keď naozaj čítam Luisu Picaretu, hej, toto, čo som dneska hovoril, alebo čo, tak presne oni o tom hovoria. Presne o tom hovoria. Môžeme dneska nevedať, prečo sa mi toto deje? A pán Farrar, prečo sa mi toto deje? No, buď vďačný. Buď vďačná. Tak to obím. Tak to príjmi. Hej, to ako ten Ježiš. Že istým spôsobom nielen v zlom slova zmysle sme všetci mu to strašne sme chceli, aby trpel. Strašne sme mu to dopriali, ale v dobrom slova zmysle. Pozor, nie v zlom teraz. V dobrom slova zmysle. Ja som rád, že zomrel na kríži. Lebo čo by som robil v živote? Čo by som robil? Je taká beznádej. Čo ďalej? Čo po smrti? Hej? Z tohto uhla pohľadu som rád. Z tohto uhla, z takého pohľadu, že akože ďakujem, že si to dal, hej. Ďakujem, že si to zadosť učinil. To zadosť učinil, že si urobil zadosť tomu, že ja nemusím skončiť v pekle, hej. To je o tomto. Z tohto uhla pohľadu som robil, akože som inak nemal šancu. Ja nechcem ísť do pekla. A ja neviem preto niečo urobiť, aby som nešiel. Ja viem urobiť jednu vec. Viem sa stotožniť alebo vojsť do toho umučenia Ježišovho. A keď vôjdem do umučenia Ježišovho, tak ja zistím, že ale veď ono je hodnotné, ale veď to utrpenie má hodnotu. Viete, až keď vôjdem tým srdcom mäkkým do Ježišovho utrpenia, vtedy ja zistím, že aj moje utrpenie má hodnotu. Toto človeku vysvetľuje. Že keď vôjdem do jeho utrpenia, tak moje utrpenie mi zrazu dáva iný efekt, ako vtedy, keď som nebol v jeho umúčení. Lebo boli to možno rutinné vonkajšie pašie, bol to možno rutinný film umúčenia, bolo to nejaké rutinné čítanie. Ale to som vonku. Ja som vonku z toho. Budem sa len búriť voči utrpeniu. Budem len v zbure. Vonku, mimo ešteho utrpenia, budeme všetci v zbure. Ale vnútri budeme pokojní. To dá pokoj. Lebo Ježišové umúčenie dáva pokoj. Viete prečo? Lebo on mal pokoj. On nebol v zbure. Čiže ak ja trpím a som v Ježišovom umúčení, ja sa úplne inak správam, keď pri tom istom utrpení som vonku. Ako tí dvaja lotri. Jeden, obidvaja zúrili na začiatku. Obidvom sa to zdalo akože strašné. Hej, ako trpeli nákrič, zbúra, bolesť a niečo všetko. Hej. Ale potom sa jeden ukludnil. Lebo vošiel do jeho umúčenia. A druhý sa ešte viac rozúril. Lebo nevošiel. Pri tom istom utrpení jeden vošiel a dalo mu to zmysel a dalo mu to pokoj. A druhý nevošiel. Obidvaja zomreli. Hej. A nedalo mu to nič. A toto je možno teória, ale tá prax, viete, tá prax príde. To sa nebojte. Prax príde pre každého, nemusíte sa báť, hej. Tí ľudia, keď zomierajú, hej, väčšinou je to také, hej, také, no, také, ľudské je to veľmi krúto, hej, že tak odviezli ho do nemocnice, najprv bol na internom, no už posledné dny bol na áre. Alebo odviedli ho na onkológiu, najprv bol medzi normálnymi a potom ho už na to paliatívne, kde už sa veľmi nevracia odniesli. Alebo ešte keď som bol v Bystrici, chodil som ešte ako bohoslovec zdávať sväté príjmanie, tak tam na onkológii mali jednu izbu. Z tej sa už nikto nevrátil na túto zem. Zade sa už iba do neba chodilo z tej izby. Bola taká. Hej. Ono to vyzerá kruté. No tak to je presne ako to Ježišovo umúčenie. Hej, že ono tie Ježišové umúčenia majú presne takúto tvár trošku. Hej. Keď tú Luisu Picaretu čítam a niektoré tie oddelenia, tie paliatívne oddelenia, tá izba, z ktorej sa už nevracia do života, tak sú takým krížom. Sú. Tie Ježišové kríže sú. Oni majú takú tú našu podobu. Hej? Ten kríž sa veľmi s nami chce stotožniť. On sa chce tak asimilovať do nášho života. Viete prečo? Nebo to prináša strašne veľa ovocia. Je to túžba Ježišovho umúčenia podeliť sa s tým umúčením pre naše dobro a dobro tejto zeme. A keď Boh vidí niekedy šancu, že s niekým by mohol to utrpenie zdieľať, tak to robí. Už ako sa ten postaví, alebo ako sa my postavíme, ako to pochopíme, je druhá vec. Viete, to je aj tá vojna na Ukrajine. Samozrejme, že je zlá, každý je proti nej. Alebo v pásme Gazy, samozrejme, všetko je to zlo, všetko je to veľké zlo a každý je proti tomu.
Je to aj následok. Viete, to sú všetko následky našich hriechov a toho, že človeku dneska je to jedno. Akože toto je to, že nám je dneska jedno, aký hriech robím. A že mi to je proste jedno, hej, či to vôbec robím, že to proste ja neriešim. Že dnešný človek proste chce žiť a nechať žiť a dajte mi pokoj, ja si potrebujem žiť a nie, že mi tu ty budeš vyčítať nejaký hriech, že ja som tuto takýto morálny, nemorálny, alebo čo, hej, ľudia to strašne nemajú radi, keď im začnete vyčítať nejaké veci a tiež sa dostanú do vzbúry, hej, keď hlavne trafíte do toho čierneho. Hej, že človek, ty máš tvrdé srdce, lebo pozri, aký si a nič nerobíš so svojimi hriechmi, aj keby som ti ponúkol, tak nebudeš robiť a možno dieťa ti to povie. A aj tak sa ti to nebude ľúbiť. Rozumieš, hej? Ináč pre mňa sú dobrým svedomím sú tie deti. Na mňa to funguje, že keď mi dieťa povie, tak ja sa zmením. Hej, mňa to funguje. Ja mám rád ten hlas detský, taký ten, keď mi budú hovoriť o mojom srdci, že jak mám teda so sebou robiť a narábať. No, a to spôsobuje to zlo. A teraz, viete, tí ľudia sa naozaj ocitnú uprostred života a smrti, hej, tej vojny a čo teraz? Čo teraz? Uísť? Odísť do iného štátu? Aj to je riešenie. Lebo čo s tým robiť? No tak je to obrovská šanca, hej, keď som ja kresťan, katolík, so srdcom, ktorý vedome a dobrovoľne pracujem, na tom je bolo mäkké, aj keď si utrpenie neprosím, ale ja chcem mäkké srdce. Lebo som zistil, že s mäkkým srdcom síce, ako keď vám do mäkkého niečo zatne, tak bolí viac ako keby do tvrdého. A na druhej strane to mäkké srdce má lepšiu úroveň života, keď človek sa sám v sebe, so sebou ocitne, plus to mäkké srdce je vnímavejšie, hej, aj na veci. A priechodné, je priechodné, tvrdenie je priechodné. Samozrejme, hriech a všetky tie panciery, ktoré na seba dávame, robia, že to srdce je mäkké, teda tvrdé, ale nie, že je tvrdé, ale veľakrát tie srdcia sú aj prázdne. Toto je ešte ďalšia kategória srdc, ktorý ja žiaľ nemám rád. Že, prebažte, ale ja nahlas to nehovorím, ale iba to málo kríže, že aký prázdny človek. Taká prázdnota je z toho človeka. Aké nič z neho ide. Prečo? Pretože on je opancierovaný a tam nič neprejde. Tam ako by nechodilo a ten človek tak prázdny, až bolí ten človek. Že bolí jeho srdce, bolí jeho prázdnota. Tvrdosť človeka strašne bolí, keď tie srdce sú tvrdé a keď sú prázdne, to strašne bolí. Hlavne keď máte mäkké srdce, tak tieto dva stavia strašne bolia. Hej, že sa ťažko dá vydržať pri takom človeku, ktorý je prázdny a tvrdý. Hej, že úplne vážne. Hej. Ja mám s tým problém osobne. Od narodenia. Ja som sa dostal takých ľudí bál v živote, keď som bol malý. Ja som sa niektorých ľudí bala stránil. A keď som bol dospelý, som zistil, že ktorých ľudí som sa ja bala stránil? Tvrdých a prázdnych. Úplne dosť vážne. Ako dieťa. To som sa ako dieťa. Hej, veľakrát. Dneska by za to v škole vyvodili policajtov, ale neviem čo všetko. Ale ja som nikdy nežaloval. Som mal také pravidlo. A ja som bol šikanovaný inak, ako dneska sa šikanuje, keď som popísal všetko. V živote to nevedeli ani moji rodičia, ani učiteľko. Ja som nežaloval, hej. Ale to boli tvrdí ľudia, niektorých som stretol nedávno. Tých, ktorí ma šikanovali a keď som ich videl, si hovorím, taký tvrdý, taký zlý, taký arogantný, že neskutočný, tí, čo ma šikanovali. Tí, čo ma tam hádzali o stenu, alebo neviem, čo mi všetko robili, kradli desiatu a neviem, čo všetko. Hej, nie som ich nežaloval, nerobil som toto nikdy. Ja mám také pravidlo. Ja to hovorím aj svojim kolegom, mňa sa nemusíte bať, ja vás žalovať nebudem. Ja som to nerobil ani na najťažšej šikany, ani nikdy, ako ja to neznášam. Pre mňa je to strašne, neviem, a ešte muž, aby som ja žaloval, mňa je to také babské, ale aj také, čo jednoducho sa nehodí, hej, akože, že prečo by som mal. Ježiš žaloval. Ježiš bral na seba. Hej, to je to žalovanie, pre mňa je žalovanie, že to nechcem zobrať na seba, tú bolesť, alebo to všetko, beriem to na seba, nie? Tak je tu niekto arogantný, no tak si od neho asi vypijem, hej. Je tu niekto prázdny, tak asi dostanem od neho, hej, že to tak je. To je také, mi to bude trošku také ježišovské, keď som si to ako dieťa nemyslel a nerobil som to preto, ale ako dospelý som si to tak premietol, že viete, žalovať je, že dávate na iných, dávať na iných niečo, na iných žalovať. A nežalovať, že brať na seba, že dobre, tak ako Ježiš hovorí, že keď ti dá niekto po pravom, nastavu mu aj ľavé. Keď ti dá niekto po jednom líci, nastavu mu aj druhé. Hej, že Ježiš nepovie, že choď ho požalovať. Ježiš povie, že nastav. Hej.
eliminuje, lebo ono tým brať na seba sa veci eliminujú. Tie veci, keď berete na seba, tak veci idú do stratená. Keď berete bolesť na seba, tak sa niečo porieši, niečo zmizne zlé. Lebo zlo potrebuje zmiznúť a ono nezmizne len tak. Ono zmizne tým, že niekto to bude musieť nežalovať a niekto to bude musieť na seba stiahnuť a pretrpieť a prebolieť a prebojovať a už nebude. A keď sa taký nenájde, tak to bude stále zlé. Čiže úroveň života závisí od miery toho, ako ľudia sú ochotní vstúpiť do Ježišovho umučenia, lebo to sa nedá mimo neho, a v jeho umučení vedieť s tou bolesťou zápasiť. Vedieť tú bolesť prebojovať. Ona potom odíde. Každá zmizne. Viete, čo je dobré na bolesti a utrpení? Všetko raz zmizne. Úplne vážne. Nič nemá večný život. To je v Ježišovi, budeme zajtra vidieť, že ono to zmizne, že ono sú to také dva dni, ktoré sú ako plus a mínus. Ako proti. Dneska strašne bolestivý, zajtra večer strašne slávnostný. Dneska veľká bolesť, zajtra veľká oslava. Ako by sa to bolo nezlúčiteľné. Ale práve tieto dve skutočnosti sú zlúčiteľné. Že po veľkej bolesti, po veľkom utrpení, ktorú zvládam, nezvládam, príde veľká oslava. Toto je kresťanstvo, ono je na tomto postavené. Ono je postavené na tom, že ja vchádzam do jeho umučenia, prechádza to umučenie mnou, bude, utrpenie, nejaká bolesť, neviem, niekde aj vojna, tak všetko možné. A potom ja vojdem do tej nádhernej oslavy a potom vchádzam do jeho oslavnosti. Že my do dvoch vecí vchádzame. Tu sú, existujú dva obrovské mechanizmy v Bohu. Jeden mechanizmus je umučenie, ktorý je enormný. Vojsť do jeho umučenia. A potom to bude zajtra vojsť do jeho slávy. Keď ideme do Božej prítomnosti, vchádzame do týchto dvoch vecí. Do jeho umučenia a do jeho slávy. Bratia, sestry, ono sa stáva mystika. Ono to není mystika. Ono to chce len mäkké srdce. Ono to chce, aby sme boli ako deti. Deti sú fajn, sú zlaté. Ja keď poviem zlaté, tak ja myslím na ich srdcia. Hej, lebo ono, tá túžba, má to srdce ako on, má to srdce ako ona. Hej, že deti sú najväčší mystici dneska niekedy. Ja čo sa napočúvam mystike na náboženstve, to je neskutočné. Ja čo sa mystiky vo farnosti napočúvam na náboženstve. Úplne vážne. Alebo niekedy na Snapchate. Úplne vážne. Hej. S tými deťmi, hej, lebo to je taký detský. Oni najviac mystiky čítam na Snapchate. Od detí. Úplne vážne, hej? Preto som na Snapchate, lebo čítam mystiku, lebo tam s deťmi, tam ten detský svet, hej, to mi príde taký detský portál, alebo tá elektronika, či čo to je, hej? Ale tam je naozaj najviac takého niečoho krásneho, čistého, detského, trefného, dočierného, že neskutočné. Ja neviem, čo vám, alebo ktorá podoba vám pripomína to mäkké srdce, nájdete si ju a možno niekomu zviera, ja neviem, hej? Zvieratko, niektorí ľudia milujú psov a že im to zjemňuje srdce, okej, neviem. Tento mechanizmus som ja zase nenašiel, ja som mal iný životný príbeh so zvieratami, ale ten detský svet odporúčam. Viete, ide o veľa, ide o život. My preto trpíme, lebo nám ide o život. Viete, preto potrebujeme trpieť, lebo nám ide o život. A je to presne o tom, že my nie sme na náhodu. My aj preto trpíme, že nie sme na náhodu. Ono to vyzerá, že keď som v tom utrpení, ktoré je nejaká rakovina, že som strašne odstavený. Aj som. Utrpenie nie je len bolesť, ale aj to, že ma to odstaví z toho normálneho. Všetci chodia do roboty, ja nemôžem. Všetci a ja nemôžem. Všetci jedia a ja nemôžem. Všetci normálne chodia a ja nemôžem. Všetci idú do kina a ja nemôžem. Ja to chápem. To je strašné. My sme prešli, ale ja tomu rozumiem. Je to strašné. A vyzerám ako najväčší outsider. Ale som si uvedomil, že nie som taký outsider. Ja som najviac v milostiach. Ja som tedy v tých najväčšom, možno som tam sám, a mám ten dojem, lebo kto z okolia tak trpí, kto z mojej rodiny tak trpí, ale oni sú outsideri. Ja som omilostený. Ej, úplne vážne. Ja viem, že je to také ťažká mystika toto pochopiť, preto už končím. Ale ja rád hovorím o utrpení. Baví ma to, som kresťan katolík. A bol som vychovaný v katolíckej viere ako ten, ktorý vchádza do Kristovho umučenia. A som za to vďačný, lebo mám na tom postavené svoju vieru. Už som nebol úplne vychovaný v tom, že som ako katolík, ktorý s Kristom oslavuje. Do toho sa vychovávam teraz, posledné roky. Ale
tých koreňoch mám umučenie Krista a to je dobré. Preto hovorím, že v umučení Krista sa cítim zakorenený, ako vážne. A preto ja rád o tom hovorím, lebo som v tom vychovaný od až generačne a som to vďačný. To nie je kritika. To je plus. Hej? Ak ste v tom boli vychovaní, ak ste ako katolík, buďte za to vďační. Prehlbujte to, žite to a potom vás to bude vyplúvať automaticky, to utrpenie aj do tej oslavnosti. Amen.